Dobrý deň, v dnešnej časti videomanuálu si ukážeme, ako robíme popis výstupov pre ich prehľadnosť v programovaní. Prehľadný popis nám zefektívni nielen programovanie, ale následné vytváranie roomsov pre tablety a smartfóny v connection serveroch alebo IMM klientoch. Takže v prvom kroku si odmažeme defaultné názvy jednotiek. Po odmazaní defaultných popisov jednotiek nám tu zostal zoznam jednotiek s ich 6-miestnymi hexačíslami. Mám tu dva údaje, názov jednotky a číslo. Ja si tieto dva údaje doplním o ďalšie údaje a to budú moje popisy, na základe ktorých som pripojoval do jednotlivých jednotiek výstupy. Praktická ukážka. V rozvádzači mám rad spínacích jednotiek, čo u mňa by v systéme znamenalo, že by som tu mal X ESA3012M alebo X ESA304M. V systéme by som to videl stále len ako ESA304M a ich číslo. Na to, aby som to trošku odlíšil, tak použijem príklad názov, ktorý mám použitý v rozvádzači podľa toho, ako som si označoval jednotlivé jednotky. Čiže tu vidíme na obrázku, že v podstate každá jednotka je očíslovaná, príklad M1, M2, M3. Môže sa očíslovať samozrejme podľa toho, ako si vy to zoradíte. Toto je len ukážka jedného partnera. Ja napríklad označujem jednotky ako ESA1, čiže ako spínací aktor, alebo ako stmievací aktor, ST1, ST2 a podobne, aby sa mi to lepšie rozlišovalo. Takže to znamená, že v podstate kliknem na DA3 a popíšem si to ako trebárs STM1, čiže stmievač 1. ESA306M môže byť ako SA1. Ďalej i spínací aktor ESA304 môže byť SA2. EST3, čo je vlastne digitálny rámček, môže byť ako kuchyňa, pretože zase môžem mať tých EST-čok viacej v tých inštaláciách. To znamená, že aj VSB-čko si označím ako umiestnenie, príklad obývačka stena. Tak, teraz máme zhruba popísané, alebo teraz sa vieme orientovať, kde čo je. Takže pod stmievacím aktorom DA322M na výstupe číslo 2 mám pripojené svetlo obývačka. Vidíte, že nepoužívam medzery, nepoužívam diakritiku. Medzery sa nahrádzajú podtržníkom a to je vlastne z dôvodu toho, aby som to potom vedel rozlíšiť alebo teda exportovať do IMM alebo connection servera. Čiže vyznačím si CTRL-C, CTRL-V, zakliknem, že chcem použiť pre export. Ďalej tu môžem vybrať, ja neviem, ESA306M, čiže relay 1 bude zase svetlo, detská izba, CTRL-C, CTRL-V, použiť pre export. Relé číslo 2 pod spínacím aktorom ESA306M s týmto číslom. Relé číslo 2 je svetlo
spálňa. Zaškrtnem. Tak, toto je vlastne celé, čo potrebujem si vytvoriť, aby následne, pokiaľ začnem robiť projekt, čiže teraz by som to dal uložiť do centrálnej jednotky, takže ukladáme to do centrálnej jednotky, aby sa nám tie popisy uložili. A teraz teoreticky môžem ísť zo stavby domov a môžem si celý projekt predpripraviť doma. Alebo môžem začať programovať na stavbe. Ukážeme si, aký to má efekt, ten popis. Čiže vyberiem si ikonu a pokiaľ by som mu nemal popísanú, tak v podstate by som sa nevedel orientovať, ale takto si vyberiem do floor plánu, že je to detská izba a detskú izbu budem chcieť zapínať príklad tlačítkom z detskej izby, aj keď my sme si tu teraz dali, že je to obývačka na stene, takže môžeme teoreticky programovať. Takže z tohto dôvodu je základ, aby na začiatku prebehol ten popis 100%, pretože vám to potom urýchli strašne veľa času na programovanie. Niekedy programovanie je kratšie ako popisovanie. Preto doporučujem vždycky aj pri školeniach, robte si poznámky pri zapájaní rozvádzaču, značte si presne, pod ktorý vývod ide ktoré svetlo, potom v podstate len spravíte sken jednotiek, popíšete si ho podľa zoradenia, ako ho zoradí v podstate v tom správcovi zariadení, ale vy už budete mať svoje zoradenie, ako ho máte v rozvádzači, aby ste sa potom vedeli lepšie orientovať, keď vám niečo náhodou nepôjde, aby ste vedeli, že nezapína vám svetlo v obývačke, tak svetlo v obývačke je v rozvádzači pod aktorom DA322M, teda pod stmievačom s číslom 012 F13 a je to pod výstupom číslo 2. Ďalej, keby náhodou nefungoval vypínač, tak takisto nebudete hľadať VSB 340 s číslom 013 7 a 8 a budete teraz rozmýšľať, kde ten vypínač je. Ale proste pozriete hneď, že je to obývačka stena, tak automaticky idete do obývačky k stene a skontrolujete, či je dobre osadený vypínač, či je dobre zapojená zbernica a tak ďalej. Samozrejme, keby bol zle zapojený alebo podobne, tak by vám ho nenaskenovalo. Čiže uvádzam len príklad, ako najideálnejšie si to roztriediť alebo teda popísať pre váš prospech. Takže čo sa týka popisov, to je z mojej strany všetko. Snáď som vám to rozpísal, popísal alebo zvizualizoval prehľadne. Pochopili ste, o čom tie popisy sú a k čomu by mali slúžiť. Čiže je to len preto, aby ste to mali prehľadné. Takže sa s vami lúčim. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.